sada, policajného cesara, ktoré vidia naučiť Tóru, máme starý zákon, vedeli na Slovensku citovať, je často. A na to prichádza chlapec, ktorý ich zašije, môžu tak povedané, aj tak boli tutovať ako baraník, aj dospelí, samozrejme farizeji, zákonníci. Potom som spomínal, že kráľovno všetkých riechov je čo? Pýcha. Kráľovno všetkých zlostí je pokora. A oni nedokázali prijať, že nejaký chlapec pozná celý starý zákon a že to je spasiteľ sveta a vykusí sveta. Strata dieťaťa je najväčší bôľ, ktorý rodičia môžu za života prežívať. Máme aj niekedy v televízii uvádí, že sa stratilo nejaké dieťa, dospelí a hľadáme ho 5 rokov, výsledku hľadá tak ďalej. To je jedna stránka myšľa. Najhoršia stránka myšľa je katastrofa, ktorý sa to stratili myšľa. Je to vyženie do svojho srdca a zatvorí svoje srdce, zapečatí a nechce myšľa. Strata Ježiša znamená strata večného života. Ja vykupujem Ježiša zo svojho srdca, ho nepotrebujem iba vtedy, keď mi tečie do pánom, ale mám nejaký problém. Samozrejme, Ježiš to je vyskúšiť, ale spojenie sa na Božie milosrdenstvo. To znamená, že treba prosiť, že dajú svoje, aby sa nikdy Krista nevynali. Sme v niekedy pozícii marnotratných synov a dcer, že zbudíme. Ale čo urodil otec marnotratného syna? Urodil hostinu, lebo syn sa mu vrátil. Lebo bol na nizine, keď jednou skutí, čo prijímali osypané, až to taký zvolený padol. A my teraz raz, na to do pána hriechu, a sme ako tie osypané, že sa vlastne v tom pláče hriechu tápame, ale Ježiš nám to na vykúpenie má svoj život sa to všetky nevedia. To znamená, tápa sa a ľudia svojim životom Ježiša nevidí z nášho srdca. Stále ho hľadali, lebo on je sústa